A potom druhý bol asi taký ten najsmutnejší a zároveň najkrajší moment v tom, kedy si uvedomíte, že nie ste len človek, ktorý tomu zákazníkovi radí, ale že máte obrovskú dôveru. Pretože prišla za mnou staršia pani, ktorá mi povedala, a ja som sa, teda špecializujem sa na parfémy, a ona mi povedala, ja mám rakovinu, ja necítim a vy budete teraz môj nos. Ja vám poviem, ako to má voňať a vy to nájdete. Takže to bola v ten moment taká obrovská zodpovednosť, pretože tá žena necíti, nemá čuchové bunky a proste chce po vás, aby ste jej našli ten parfém, ktorý ona má v tých spomienkach. A preto aj asi som tak inklinovala k tým parfémom, pretože tie vône majú obrovskú moc na nás a dokážu nás podporiť, či už nás prevedú do tej minulosti, alebo nám dodajú to, čo chceme z toho nášho charakteru vypichnúť.